Ja ešte zapnem nahrávanie. Dajte mi prosím vás do chatu spätnú väzbu, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku, aby sme mohli pokračovať. Myslím si, že áno. Dúfam, že signál vydrží, tak ako tu niekto písal v začiatku chatu, nakoľko vidím, že sa blíži búrka k nám. Tak ale pevne dúfame, že bude všetko v poriadku. Čiže dnes som si pripravil pre vás ešte také obzretie sa za Uruguayom, kde sme boli, Pane Bože, už skoro 2 týždne je tomu, so Sergejom Sibiriakovom. V prvom rade samozrejme sa vám chcem predstaviť. Moje meno je František Solár, budem vás prevádzať týmto dnešným technickým webinárom. A ako som už spomínal, trošku sa obzrieme za Uruguayom, povieme si niektoré aktuálne veci, ktoré odzneli na webinári regionálnych lídrov. Ja som to rozposielal aj do siete, ale predsa nemám každého v mailoch, aby naozaj každý bol o tých novinkách informovaný, aby sa každý vedel, ako sa má zachovať. No ale predtým by som vašu pozornosť chcel upútať týmto, čo tu vidíte, to spoločné stretnutie členov Skyway Capital Slovenskej republiky a Českej republiky, ktoré sa uskutoční 8. septembra 2017, čiže 8. září 2017 v Banskej Bystrici v hoteli Dixon. Ja by som už mal byť naspäť z Minska, lebo trošku sa to oddialuje, nakoľko pán Junický len teraz prišiel z Indie. Je toho veľa na spracovanie. Každý deň, tento týždeň, čo nasleduje, budem mať veľa roboty s konštruktérmi, dizajnérmi, nakoľko, ako viete, v Indii sa pripravuje viacero aktuálnych adresných projektov, tak taký predbežný najnovší termín, kedy mám vycestovať do Minska, je buď štvrtok alebo v piatok budúci týždeň, čiže koncom budúceho týždňa. V každom prípade do 8. septembra budem naspäť, donesiem novinky, donesiem informácie. Takže bude potrebné tým, ktorý naozaj tým klientom, investorom, členom, ktorým záleží na svojom obchode, by tohto 8. septembra v Banskej Bystrici v hoteli Dixon nemali chýbať, kde už by som aj chcel trošku odškoliť vás o pripravovanej kryptomene, aspoň to názvoslovie, aspoň popísať ten systém, ako si to predstavujeme, ako to bude celé vyzerať, lebo viem, že viacerým vám nie sú známe tieto pojmy, token, blockchain a tak ďalej. Čiže tam by sme si dali záležať na tom, aby sme aj týmto prešli. Určite bude reč o ďalšom sferovaní spoločnosti. Budeme vedieť už presne prechod na 10. etapu, možno na 11. etapu. Čiže uvidíme, ako sa ešte veci vyvinú. No a bude tam spustu nových informácií, takže v každom prípade by som nerozmýšľal, či ísť alebo neísť, z dvoch možností áno alebo áno, vybrať si áno. Toto stretnutie bude začínať po obede o 13. Povieme si, ja by som veľmi bol rád, keby sme si povedali, čo je dôležité pri prezentáciách, hlavne pri argumentáciách. Ale nie také všeobecné frázy, ale budeme hovoriť o konkrétnych veciach, ktoré sa týkajú spoločnosti Skyway. Ako som hovoril, kryptomena, prechod na ďalšiu etapu, význam zriadenia vlastnej kryptomeny. Prečo vlastne ideme týmto smerom? Ako sa ten svet ekonomiky, svet peňazí vyvíja? Aké sú predpoklady? Prečo musíme byť pripravení na to, keď nastane nejaká zmena? Proste, aby sme vedeli,
fungovať bezpečne ďalej. Taký predpokladaný čas ukončenia tohto stretnutia je o 18.00 predvečerom. Cena je, myslím, veľmi priateľná, 35 eur. Je tam dvakrát kávová prestávka, občerstvenie formou bagiet, pitný režim počas celého dňa, prenájom, samozrejme, prednášky a tak ďalej. Prihláste sa čím skorej, je tam obmedzený počet miest. No a ešte jedna akcia, ktorá sa chystá, aby bolo jasné, došlo tam zmene termínu medzinárodnej konferencie, ktorá bude v Prahe. Konferencia bude 23. septembra, čiže 23. září, ako naši českí priatelia hovoria. 23. ešte raz bude sa konať hotely Park Holiday a and Wellness Hotel, čiže budete mať všetko k dispozícii, pokiaľ budete tam chcieť prespať. Je to Kvietnového povstání 194, pokiaľ by ste si to chceli vyhľadať, Praha 10, Benice. Bolo dosť ťažké nájsť hotel s priateľnými podmienkami v Prahe. Za prvé ohromný problém s parkoviskami niekde v centre Prahy. Hotely majú pár parkovacích miest a celodenné parkovanie vyšlo niekedy na 40-50 eur. Takže preto sme museli hľadať hotel, ktorý nie je v centre, ktorý má dostatok parkovacích miest, lacné parkovacie miesta. Tam sme našli hotel Park Holiday and Wellness Hotel. Na druhá príčina, prečo ťažké je nájsť hotel v septembri. Údajne podľa vyjadrení hotelierov september je najvyťaženejší mesiac v roku pre hotely, čiže preto Praha 10, neviem presne, kde to je, ale určite to nájdeme. Ešte raz opakujem, 23. septembra, 23. září, Park Hotel, Holiday and Wellness Hotel Kvietnového povstání 194, Praha 10, Benice. Je to pekný hotel, tak majú krásne kongresové sály. Myslím si, že tí, ktorí tam budete spokojní, chystajú sa sem niektorí členovia manažerského tímu, manažmentu spoločnosti Skyway Capital. Budú tam proste klienti, investori z viacerých krajín, čiže opäť oplatí sa prísť, oplatí sa plánovať už teraz dopredu, aby ste z tejto akcie tiež nechýbali. No dobre, poďme sa pozrieť ešte aspoň takými fotkami. Mne sa podarilo získať od Sergeja fotografie nášho spoločného pobytu v Uruguaji. Vidíte, že na tej prvej fotografii dosť naobliekaný, naozaj tam bola zima, nejakých 15-16 stupňov. Už ten druhý deň, ten pondelok, vyzeral trošku lepšie. Ja som posielal tento týždeň, začiatkom tohto týždňa, všetkým zainteresovaným osobnostiam, ktoré sme tam stretli, že spoločnosti ako Simsa, potom spoločnosť SACEM, ktorá je jedna z najväčších spoločností na výstavbu železníc, mostov, logistické, vlastne Uruguay, 21. storočie, logistik. Je to spoločnosť, ktorá riadi komplet celú logistiku v Uruguaye, či už súkromnú, alebo štátnu. Potom som posielal mail, ešte hľadám jednu vizitku pánovi Waverley Tejera, to je asistent, technický šéf ministra dopravy, ministra dopravy Uruguaya. Čakáme na odpoveď. Tu môžete vidieť tú konferenciu, ktorá sa konala, tam také maličké interview. Neviem, aká to bola televízia. Možno to už odvysielali niekde.
možno ešte len budú vysielať, ale v každom prípade som dostal aj takúto možnosť. Na tomto obrázku práve vidíte pána Andrésa Lema. My sme po rozhovore, je to jeden zo šéfov firiem Siemsa Uruguay, my sme po rozhovore s ním, toto je záber z konferencie, my sme začali vnímať ako toho pána Allu, ktorý proste vybavuje spoluprácu spoločnosti Skyway s krajinami GCC od registrácie firmy po takých organizačných veciach, kde zabezpečuje bankárov, propaguje spoločnosť a tak ďalej. A všetko má na starosti celú administratívu, ktorá je potrebná pre arabský svet, aby sa tá spoločnosť etablovala. No a tohto Andrésa sme videli práve v takejto roli, že by to bol vhodný kandidát, ktorý by túto prácu robil pre Uruguay a možno aj pre región Južnej Ameriky. Videl som, ako mu svietia oči, ako sa usmieval, ako proste prijavil záujem, keď sme hovorili aj o kryptomenách, keď sme hovorili, s akým plánom sme prišli do Uruguaya. Naozaj sme chápeme Uruguay ako také otvorené dvere alebo takú otvorenú bránu pre trh Južnej Ameriky. A no uvidím, ako zareaguje. Poslal som mu pekný mail s popisom technológie. Uvidím, že samozrejme pozvali sme zástupcov spoločnosti jednej, druhej, tretej a je pána ministra dopravy do Minska. No už tie ostatné veci budú záležať od toho, ako oni budú reagovať. Tuto práve vysvetľujem projekt pánovi Tejerovi. Pán Tejer, ako som spomínal, je asistent alebo taký technický šéf ministra dopravy Uruguaya. On pripravil aj tú konferenciu, ktorá tam bola. Bol tiež, myslím si, že veľmi ho zaujal tento náš projekt, naša technológia. No a uvidíme tú reakciu. No, tu sa chválime s hodinkami so Sergejom. Samozrejme, že medzi tým, ako my sme boli v Uruguayi, pán Junický s pánom Baburinom absolvovali veľmi úspešnú cestu do Indie, do Indonézie. Vieme, že v Indii sa naozaj dejú, by som povedal, tak v úvodzovkách megaveci, že máme tam otvorené dvere. A pevne verím, že prvé projekty sa rozbehnú veľmi rýchlo. Pán Baburin tam robí naozaj veľmi dobrú prácu a vieme, že došlo k podpisu aj niekoľkých zmluv v Indonézii na vládnej úrovni. Čakáme teraz tiež, ako sa vyvinie situácia vo Vietname. Viete, že som spomínal, že momentálne vo vláde sú tam nejaké zmeny. Páni v UV začali robiť čistky, takže uvidíme, ako sa tá celá vec vyvinie. A pán Junický sa vrátil z Indie. Ako som spomínal v úvode, je teraz veľmi veľa úloh pre konštrukčné oddelenie, pre technické oddelenie, pripraviť projekty, pripraviť všetky veci v prvej výrobe. Dostali sme informácie o tom, že to miesto, kde má byť vybudovaný prvý ekotechnopark mimo Bieloruska, Indie, je vybraté, začínajú sa tam aktívne robiť úpravy terénu. Takže môžeme sa tešiť, že veľmi skoro proste dojde k výstavbe
aj adresných projektov v Indii. No, budeme veľmi rád, keď už my budeme prichystaní a pripravení na to, aby sme do tých adresných projektov mohli vstúpiť formou našej kryptomeny. Ja som o tom už hovoril, pripravujem školenie, aby pre ľudí boli známe tieto údaje, tieto nové názvy, ale hlavne to zdôvodnenia určite poukážem aj na tú celkovú situáciu, aká je momentálne vo svete. Možno niekoľkými slovami, čo môžeme očakávať, aké turbulencie, lebo sú rôzne informácie z rôznych zdrojov. Vieme, že sú problémy s bankami v Európe. Vieme, že sa robí nejaká taká legislatíva, ktorá sa nerobí len z rozmaru, ale že sa niečo chystá. Práve z tohto dôvodu je veľmi dôležité, aby spoločnosť Skyway bola nachystaná, ak takýmto niektorým turbulenčným veciam príde. Vierka, je to dvojdňové? Obidve akcie sú jednodňové. Aj stretnutie v Banskej Bystrici jednodňové, aj konferencia, medzinárodná konferencia v Prahe je jednodňová. Usúdili sme tak, že je to lepšie teraz, prospešnejšie pripraviť jednodňovú konferenciu. Tu ešte také pripomenutie. Pán Maslov mal narodeniny, myslím, mal 60 rokov, ak sa dobre, alebo 70, neviem presne, práve v auguste. Toto je posledná konferencia, ktorá sa konala v Tallinne. Tu sú účastníci konferencie. Takže toľko to úvodom, respektíve takým dlhším úvodom. Ja by som teraz prešiel ešte jednu vec, naozaj. Viacerí ľudia sa ma pýtali, posielate mi maily, prečo spoločnosť sa sústreďuje na trhy Ázie, na trhy treba už teraz aj Južnej Ameriky, prečo nie Európa. No, veľmi z jednoduchého dôvodu, ak ste si, ja som si popozeral napríklad niekoľko videí o Vietname, niekoľko videí o Indii, o Indonézii, o Filipínach, že v akom stave je tam, akom stave sú tam dopravné systémy a aké by mali tieto krajiny možnosti. No, takisto ako Austrália má v dezolutnom stave železničnú dopravu, skoro 100 rokov sa tam viac menej veľké investície neurobili, tiež sa uvažovalo o tom, že o rekonštrukcii, lenže vláda rozhodla, že postupne sa bude inovovať tá železničná doprava práve technológiou spoločnosti Skyway. Na podobnej situácii sú tieto dopravné systémy v týchto krajinách. Vo viacerých z týchto krajín sú napríklad železnice ešte z tých dob, keď boli proste pod vládou iných krajín, že boli kolóniami. Napríklad vo Vietname je železnica, ktorú vybudovali ešte Francúzi počas koloniálnych rokov. A v súčasnosti urobili jednu zmluvu vietnamskí predstavitelia s Čínou, s jednou spoločnosťou, ktorá im vybudovala 13-kilometrovú železničnú trať dvomi stanicami, myslím, s dvomi alebo s tromi stanicami za 1 miliardu dolárov. Tak si predstavte, akú dlhú trať by zvládli vyfinancovať, keď to zaokrúhlim, aj keby 20 kilometrov stálo miliardu, keď vzdialenosť medzi Saigonom a Ho Chi Minhovým mestom je 1600 kilometrov. A to je len jedna trasa.
Prepočítajte si, že koľko by to vyšlo Vietnam, v živote by takúto trasu nevedeli zaplatiť. A v takéto situácii sú India, Filipíny, Indonézia, ďalšie tie štáty, Kambodža a tak ďalej, ktoré sú tam v tej južnej časti, Mongolsko. Na, určite mi dáte zapravdu, že naša technológia, keď už hovoríme o technológii ako takej, o vybudovateľnosti našej technológie, vieme, že je 5, 6, 7, niekedy aj viac razy lacnejšia ako konvenčné dopravné technológie. Takže z tohto hľadiska je to veľmi efektívna investícia a vo veľa prípadoch dokonca vieme zabezpečiť aj financovanie týchto projektov. Len samozrejme je potrebné mať vládnu garanciu. To znamená, že my od týchto štátov nechceme nič iné. My chceme rozvíjať našu technológiu, chceme rozvíjať náš systém Transnet. Chceme to čím skorej vybudovať a dať možnosť veľkým masám na cestovanie, na premiestňovanie. Lebo aj toto je kľúčová otázka nájdenia si práce a tak ďalej, že tí ľudia sa veľmi komplikovane premiestňujú, dokonca nemajú možnosť sa premiestňovať niekde tam, kde by si mohli nájsť prácu. Jedno je isté, pokiaľ to vlády týchto krajín, a to sa týka Južnej Ameriky, tam je situácia taká istá. Keď sa rozlejú rieky v Argentíne, v Brazílii, v Uruguaji, tak doprava je len možná cez tieto rieky. Žiadne cesty, žiadna železnica. Vieme, že sú tam Andy. Čile je odrezané. Že väčšinou tie kontajnerové prepravy, ktoré sa robia z Montevideo, my sme videli haldu tých kontajnerov, ktoré sú v prístave, sa zabezpečujú po riekách. Priemerná rýchlosť na železnici 20 km za hodinu, pokiaľ je všetko v poriadku. A teraz si predstavte vybudovať nové hráze, nové násypy a všade dať kolajnice, že naozaj a vláda to musí zaplatiť. Čiže z tohto hľadiska nie je jedno tej, ktorej vláde, koľko zaplatí za projekty, lebo obnovať sa musí vo veľkom. V Uruguaji, v Brazílii, v Argentíne, v Bolívii, v Čile nestačí obnoviť 100 kilometrov. Tam treba niekedy naozaj tisícky kilometrov obnoviť a stovky kilometrov dať nové trate. A samozrejme, že naša technológia, pokiaľ momentálne už hovoríme, že budúci rok vyjdeme so systémom, kde roboty budú stávať túto technológiu, potom naozaj nebude problém v hociakom priestore, či je premočená pôda, či nad lesmi a tak ďalej postaviť našu technológiu. Podstatne za menej peňazí, podstatne lacnejšia bude tam tá doprava, či už tá osobná, alebo nákladná. Hovorili sme už veľakrát, že systém Transnet, dodávka elektriny, komunikácia, toto všetko vieme ponúknuť týmto krajinám na prakticky, možno v úvodzovkách poviem teraz, bezporuchovú technológiu, ktorá nevyžaduje nejaké väčšie zásahy, nejakú väčšiu údržbu. Lebo napríklad aj Uruguayi, tá spoločnosť, ktorá bude stavať tie nové železničné trate na 22 rokov sa musí zaviazať, že bude robiť aj údržbu. Takže nie je to ľahké, to nie je len zobrať peniaze a potom odísť z krajiny, tá spoločnosť tam bude musieť byť. No a my tým, že ponúkame tú spoluprácu, že v tej ktorej krajine nájdeme partnera, že postavíme ekotechnopark aj s výrobnými kapacitami, lebo predsa v Bielorúsku, v Minsku sa nebudú vyrábať všetky
nosné konštrukcie, podporné systémy, kolejnice a tak ďalej. Možno na začiatok sa tam budú vyrábať unibajky, unibusy, ale aj to bude treba naplánovať, tú výrobu aj inde vo svete, nielen v Minsku. Takže my samozrejme ponúkame podporu, ponúkame vyškolenie ľudí a technológiu pre 21. storočie, ktorú sú tieto krajiny schopné zaplatiť. Lebo vybudovanie trati Siemensu, magneticko-levitujúce systémy, to nedokáže zaplatiť ani samotné Nemecko, keby sa to robilo po celej krajine. Takže preto je dôležité. No a príde aj Európa. Určite, ja som o tom presvedčený, že pokiaľ sa postavia prvé kilometre niekde a dá sa to do prevádzky, že príde na rad aj Európa. Samozrejme, že je tu väčšia konkurencia, samozrejme, že je tu odlišná legislatíva, že sú tu rôzne prekážky, ale verte mi, že raz konečne bude tak, že trh zvíťazí a pokiaľ sa budeme hlásiť o projekt, kde bude vypísaný tender, a keď tam predložíme naše argumenty, že okoľko sme lacnejší, aké sú výhody našej technológie, tieto tendre budeme vyhrávať a trate sa budú budovať aj v Európe. A potom sa bude meniť aj legislatíva, lebo to, čo je momentálne takým najzávažnejšou takou brzdou je legislatíva. Ťažko tento dopravný systém niekde zaradiť podľa našej legislatívy. A viete, presadiť zmenu legislatívy niekde v Európskej únii, v Európskej komisii je cesta na veľmi, veľmi dlhé trate. Aspoň teraz. Uvidím, ako to bude budúci rok, lebo ja som hovoril, budúci rok zažijeme veľké zmeny. Kto sa bude vedieť prispôsobiť, ten prežije. Kto nie, bude musieť z trhu odísť. A ja som o tom na 100% presvedčený. Naša technológia prežije, keby hociaké ťažkosti boli. Práve to je momentálne dobre, že sme v tej startupovej fáze, že tie vonkajšie aspekty nejak na nás nebudú doliehať, že nie sme na burze, že si vieme vnútorne korigovať veci a preto bude dôležité, aby sme dali možnosť príchodu aj takým klientom, ktorí budú mať záujem o investíciu do adresných projektov. A to je práve cesta zhodnocovania našich investícií, zhodnocovania našich vkladov, aby sme sa mohli zúčastniť a vlastniť nejakú časť toho dopravného systému v Dili alebo niekde inde, v Uruguayi, vo Vietname, Indonézii a tak ďalej. Aby nám to prinášalo za každým proste dividendy a zisky. A verte mi, bude to prinášať veľmi pekné dividendy. Len samozrejme momentálne potrebné urobiť hodne práce, aby sme túto našu jednak vnútornú burzu a našu kryptomenu vedeli odštartovať. No a prispôsobiť technicky, myslím, na to aj osobné kabinety a celé fungovanie spoločnosti. Takže toľko to k tej téme, že prečo sa orientujeme. My sa nechceme byť s nikým. Spoločnosť KfW povedala, že ona nie je konkurenciou nikomu. Pokiaľ nás niekto bude chcieť, alebo pokiaľ nás niekto chce, tam ideme. Nebudeme sa tlačiť tam, kde nás nechcú. Momentálne je situácia taká, hovoril som, na budúci rok to môže byť úplne iná situácia a bodaj by sme zažili tie časy, že budú musieť vyrásť nové výrobné kapacity po viacerých miestach na svete, lebo o technológii bude taký záujem. Ja tomu verím, že to tak bude, ale držme si palce. Preto nie je ani teraz proste žiada tragédia, že sme zatiaľ neplešli na tú 10. etapu, po prípade na 11. Neviem ešte presne,
pán Junický rozhodne, lebo práce sú urobené, dosť sa pokročilo v budovaní ekotechnoparku, jednotlivých dopravných systémov. Pevne verím, že keď sa mi podarí odísť do Minska a vrátim sa späť, tak tieto informácie budú. Je potrebné využiť práve tieto podmienky, ktoré platia ešte teraz v 9. etape. Nečakať na to, že a nerozmýšľať a nevymýšľať rôzne historky, príbehy, prečo spoločnosť chce prejsť na 10. etapu. Ona môže prejsť, hoci kedy, lebo to má samozrejme aj nejakú náväznosť na iné veci, o ktorých my nevieme, o ktorých vie len pán Junický, možno pán Baburín. Zhodnotia momentálne situáciu, vrátili sa späť z Ázie a určite do konca budúceho týždňa bude informácia, ako ďalej. V jednom vás viem ubezpečiť, že nemá to nič spoločné proste s nejakými problémami a finančnými a tak ďalej. No, poďme sa pozrieť na niektoré aktuálne veci, ktoré odzneli na webinári regionálnych lídrov. V prvom rade vám chcem pripomenúť, veľmi veľa sa tam diskutovalo o osobných kabinetoch tých klientov, ktorí majú viaceré osobné kabinety. Viete, že podľa klientskej zmluvy každý má nárok a každý si môže zriadiť jeden osobný kabinet. No a žiaľ Bohu, našli sa klienti a je to taký československý syndrom alebo slovensko-český syndrom, ktorí majú veľa osobných kabinetov. Rôznym spôsobom sa to samozrejme využíva a tak ďalej. Osobne si myslím, že pokiaľ klient mal 2-3 kabinety, nikdy si to nikto nevšimne a nikdy si nikto nebude to nejak vykladať, že je to účelovo alebo proste tak, ale keď už niekto má 20 alebo 30 alebo dokonca viac osobných kabinetov, tak určite je potrebné s tým urobiť poriadok. A teraz spoločnosť, kde to už avizoval pán generálny riaditeľ Evgenij Kudriašov už počas Ekofestu, keď sme boli v Minsku 1. júla, sme mali taký jeden vážny rozhovor, lebo dostal hlásenie z technickej podpory, z technického supportu, že niečo nezdravé sa deje v sieti práve ohľadom založenia veľkých počtov osobných kabinetov s niektorými klientmi. No a samozrejme potom boli rôzne sťažnosti, že veľa ľudí sa zaoberá s ľuďmi a tak ďalej a potom tie bonusy išli tomu jednému človeku. Nechcem to proste rozoberať. Našlo sa riešenie do 4. septembra, čiže do 4. září, bude treba napísať dopis na technickú podporu, ktorý kabinet si ten klient ponecháva ako hlavný, cez ktorý bude pracovať. Tie ostatné kabinety sa každému zablokujú. Čiže nebudú sa môcť prevádzať cez tie druhé kabinety žiadne peňažné úkony. Prosím vás, nepýtajte sa ma zatiaľ, ako to bude s doplatením programov, ktoré sú ešte otvorené na tých iných kabinetoch, ktoré máte. Nepýtajte sa ma zatiaľ, či tie bonusy budú obchádzať, alebo sa tam budú akumulovať. Zatiaľ neviem odpoveď. Dúfam, že do utorka, keď budeme mať webinár regionálnych lídrov, na tieto otázky budem mať odpovede. Samozrejme, certifikáty, programy, akcie alebo
podiely, ktoré máte na týchto kabinetoch, na týchto osobných stránkach, ktoré budú zablokované, vám zostávajú. Čiže netreba robiť žiadnu paniku, treba si premyslieť, cez ktorý kabinet budete pracovať, ako máte pod ktorý kabinet rozloženú sieť. Treba si vybrať jeden ako hlavný. Ostatné kabinety síce zostanú zablokované, ale ako som hovoril, podiely, certifikáty, všetko na nich zostáva. Nikomu sa nič brať nebude, nebude sa rušiť, len budú tieto kabinety zablokované. Ako som hovoril, dúfam, že to bude mať informáciu o tom, čo s bonusmi, ktoré pôjdu cez tieto kabinety, ako s doplatením ešte otvorených splátkových programov. Budem vás potom informovať. V každom prípade, až keď toto sa urobí, keď sa vyčistí celé toto technické pole, by som povedal, tak sa prejde na 10. etapu. V 10. etape už bude celá činnosť robená bez týchto viacerých kabín, pokiaľ niektorí klienti majú, čiže bude mať každý len jeden office, jednu osobnú stránku. Pripravuje sa program offline. Ja som písal aj v tom obežníku, že momentálne sa testuje. Bude k nám v dispozícii. Budeme ho môcť používať cez naše osobné stránky. Neviem presne, čomu sa týka. Ja som to celkom nepochopil, respektíve som možno odbehol, vtedy, keď sa o tom hovorilo. Bude to program, ktorý bude nám nápomocný, ale v akom smere a čo sa bude cez neho robiť, to zatiaľ neviem. Ale tak, ako hovorila Irina Volková, budú sa robiť školenia, budú sa robiť webináre, aj to ešte niekoľko webinárov, niekoľko školení, aby sa vysvetlilo význam tohto programu pre klientov spoločnosti Skyway Capital, ako s ním narábať. Môže mít klient prístup kabinet osobný a zároveň na firmu. Ja si myslím, že prístup bude mať každý aj na ten zablokovaný kabinet, len nebude môcť cez neho prevádzať finančné operácie. Na tieto otázky, ako som hovoril, budem vedieť odpovedať. Pevne verím po tom webinári, ktorý sa bude konať utorok, webinár regionálnych líderov. Platby. V poslednom čase sú nejaké problémy, alebo niektorí ľudia majú problémy s platbami. Viete, že Slovenská republika, Polsko, Slovensko, Maďarsko je v tom nejakom východnom krídle finančných transakcií alebo finančných operácií. Česká republika v tejto skupine krajín už nie je, čiže zo Slovenska platby by nemali byť problém. Teraz je osobitná platba cez Visa, cez Master. Ja som cez Mastercardu platbu v eurách odskúšal, išlo mi to, ale nad 2500 dolárov platby robte cez faktúru, alebo ako som hovoril, za každým zdôrazňujem, je potrebné si zriadiť ADV cash a robiť platby cez túto elektronickú peňaženku. Cez MC platby nejdú. Nemám teraz nejaké čerstvé informácie, ale je potrebné si aspoň za každým je potrebné si zistiť limit. Veľa klientov píše, neprechádza mi platba,
toľko to chcem platiť a pritom nemá limit na karte. Niekedy je problém s tým, že vo veľa európskych bankách zmenili nastavenie PIN kódov. Je potrebné si preveriť v banke, či s vašou kartou môžete previesť medzinárodnú platbu mimo Európsku úniu. Áno. Na Skype pán Malý popísal všetky možnosti, aké sú k dispozícii. Pri platbách s kartami a adresa na Skype, ako viete, slovakia.support.skyway. Čiže je to potrebné si tam prezrieť. No a samozrejme v prípadoch nejakých problémov, keď vám nejde platba a reálne ste vyskúšali viacero spôsobov, tak je potrebné poslať ten technický support, stručný popis, ale čo ste urobili, ako ste postupovali a osobné údaje. Samozrejme, a pán Malý sa pozrie, respektíve niektorí z členov technického supportu, technické podpory sa pozrie, v čom je problém. Ale naozaj je potrebné popísať, čo ste urobili, poslať osobné vaše údaje. Ak nefunguje jedna možnosť uhrady, skúšajte druhú. Ja som napríklad tento týždeň robil niekoľko úhrad aj na klientov z Českej republiky. Tam určite faktúry idú. Pokiaľ by ste mal problém vyplniť cez tú faktúru, ktorá sa vám vykreuje bankový prevod, tak mi napíšte, môžem vám poslať vyplnený bankový príkaz, ale tie platby fungujú. U nás teraz pribudla ešte jedna možnosť, medzinárodná platobná možnosť cez faktúru. No a podľa informácií od pána Kudriašova, utorok by mal fungovať ďalší medzinárodný platobný systém. Momentálne sa skúša. No, pán Káč, vraj podľa Malého by malo ísť od utorka, uvidíme, Skype sa Malý Slovakia Support Skyway. Áno. Zaujímavé, že ja keď robím prevod, tak stále ho viem urobiť. Či to robím cez faktúru, či to robím cez Visa kartu, nie tie peniaze okamžite nabehnú. Samozrejme je potrebné si dávať pozor pri týchto platbách, či tam nedávate mekčené diakritiku a tak ďalej. A určite niektorý systém funguje. Preto je nutné naozaj mať tú elektronickú peňaženku ADV, tiež tá funguje v obidvoch smeroch, aj na vyberanie bonusov, aj na doplnenie si hotovosti na vašu stránku. Registrácie. Niekedy sú sťažnosti, že zaregistrujete nového človeka a ten sa zaregistruje pod spoločnosť, priamo pod firmu. Aj tu je potrebné si dávať pozor a overiť si každú registráciu. To znamená, že v žiadnom prípade nebudem bezhlavo niekomu kupovať balíky, veď teraz niekde sa ponáhľať. A je potrebné dodržať ten postup, ktorý je. Človeka zaregistrujem, skontrolujem, či je v mojej sieti, vysvetlím mu verifikáciu, prečo je potrebné robiť verifikáciu a tak ďalej. Napríklad tú verifikáciu je potrebné robiť aj z toho dôvodu, že pokiaľ nie ste zverifikovaní, tak nemôžete posielať peniaze. Či z vlastného účtu, alebo na váš účet, nikto vám nemôže pomôcť, lebo nemáte tam tú kolónku. Takže zaregistrujem, skontrolujem, či človek je v mojej sieti, urobím verifikáciu, nakupujem niektorý z programov. Neregistrujte ľudí, alebo veľa ľudí sa registruje cez rôzne linky, po internete, cez Facebook a tak ďalej. Registrujte z vlastnej stránky, poprípade pošlete ten link
mailom tomu človeku, ktorý má záujem. Nikdy ho nenechajte, aby sa registroval sám. Lebo človek sa prihlási na hlavnú stránku spoločnosti SkyV Capital, on sa chce pod vás zaregistrovať. Otvorí si tú stránku, klikne registrovať a už ide pod firmu. A potom sú diskusie, že systém nefunguje, lebo zase človek je registrovaný pod firmu. Ja som nemal doteraz jediný prípad, že som registroval človeka cez môj link a bol by sa registroval cez pod firmu. Fakt ani jeden prípad. Čiže je potrebné si dávať pozor a všímať si veci, nerobiť veci z rutiny. Ako som hovoril, zaregistrovať, skontrolovať, či je ten človek vo vašej sieti, požiadať toho človeka, aby si urobil verifikáciu, prevediem ho tým verifikačným celým systémom a potom mu nakúpim niektorý z programov. Pokiaľ by nastal taký prípad, že človek nejakým spôsobom sa zaregistruje pod spoločnosť, je potrebné napísať veľmi krátko tiež na technickú podporu, hlavne údaje toho človeka, údaje sponzora, pod ktorým má byť tá registrácia uskutočnená, ale urobiť to predtým, ako ten človek nakúpil. Preto je dôležité, aby som po registrácii skontroloval, či naozaj toho človeka mám v sieti. Bude doplnená možnosť registrácie s kódom. To znamená, že keď ten človek sa prihlási na hociaký link a bude vedieť kód svojho sponzora, tak sa bude môcť týmto kódom zaregistrovať pod toho svojho človeka, pod ktorým chce byť zaregistrovaný. Samozrejme, budeme ešte o tom hovoriť, keď to uzrie svetlo sveta. Čiže ja som mal asi na dnes toľko to nachystaných. Pozriem sa ešte na otázky. Pokiaľ máte nejaké otázky, napíšte mi do chatu. Prevody SWIFT fungujú super aj dosť rýchlo. Áno, Pálko Stančík píše, ja som to tiež vyskúšal, fungujú aj v Českej republike, aj v Slovenskej republike. Takže prevody cez faktúru fungujú. Pokiaľ by, ako som hovoril, niečo zlyhalo, tak tam máte ADV. Pokiaľ vám nejde Visa karta, pokiaľ vám nejde Mastercarta, ako zbytočne sa sťažujeme jeden druhému, zriadte si ADV cash a za chvíľu zabudnete, že nejaké Visa a Master existuje. A je to bezpečné. Z ADV cash vám nabehnú peniaze za 2 sekundy. Z ČSOB ide prevod za 24 hodín. Prosím. Prevody SWIFT fungujú super. Ako pokračuje SkyWay Austrálii, čo Rothook. Jožko, nemám teraz presné informácie. Viem, že po poslednej návšteve Roda Hooka s celým technickým certifikačným tímom, ktorý bol niekedy pred Ecofestom, sa robí certifikácia. Ani to neviem, že v akom stave je budovanie toho poligónu, ktorý mal byť vybudovaný, ten 1 kilometr dlhý. Zistím informácie, podám ďalej. Ako pokračuje, áno, prevody SWIFT, Skype na inžiniera malého, slovakia.support.skyway. Využívajte tento Skype, lebo pán Malý nemá inú možnosť, pokiaľ sa niečo udeje a naozaj promptne informuje cez Skype, čo sa deje, či už s platbami, či s registráciami a tak ďalej. Čiže opäť, sme v 21. storočí, pokiaľ nemáte Skype, tak si ho zriadte. Sú to 3-4 minúty a budete mať informácie. Čiže Skype je nutný prostriedok, ktorý je potrebný tejto práci. Pokiaľ to neviete, tak sa spýtajte človeka, ktorý trošku sa
vyzna a určite budete nadšení, že koľko problémov si ľudia vedia vyriešiť cez Skype, že si vedia poradiť a tak ďalej. Takže a kontakt na pána Mareho je len cez Skype. Takže aj z tohto dôvodu, pokiaľ máte nejaký problém a chcete konzultovať, tak najlepšie je na pána Malého cez Skype. Vraj podľa Malého by malo ísť od utorka, uvidíme. Od utorka, ako ja som informovaný, má byť pridaný ešte nový zúčtovací systém, respektíve platobný systém. Pokiaľ viete počkať jeden deň, tak si dajte úhrady cez faktúru, pokiaľ nemáte ADV cash. Ale hovorím, že ADV cash už teraz je nutnosť mať. Veď tam nemusíte mať tisíce. Veď tam pošlite za každým toľko, koľko potrebujete, poprípade jednu splátku naviac, máte to pohotovosti na tejto peňaženke a keď potrebujete, tak to prepošlete na svoj účet a to pripísanie je za 3-4 sekundy. Niektorí nevedia, či majú viac osobných stránok. Firma vie spozorovať tých, ktorých sa to týka. Akože nevedia, že či majú viac, však si ich otvárali, zriadili. Tak sa, nech sa pozrú do siete, tak keď majú jednu hlavnú stránku, tú prvú, ktorú si mali, tak tie ostatné niekde v sieti majú pod touto hlavnou stránkou. Akože niekto nevie, či má 2, 3, 10, 15, 30 stránok. No tak idem si rozklikať sieť, tam, kde je štatistika a nájdem si všetky svoje stránky, nie? Pokiaľ mám. Ako pokračuje certifikácia. Čo mám posledné informácie, každý týždeň sa robia postupy, dávajú, by som povedal, kompletizujú sa postupy a osobne sa nesú na úrad v Minsku, kde sa schvaľujú tieto postupy. Viete, že už spoločnosť získala viacero certifikátov, že je spôsobila jednak na projektovanie, plánovanie aj na výstavbu. Podľa posledných informácií všetky potrebné záležitosti, ktoré sa týkajú certifikácie, schvaľovacích procesov, budú ukončené dovtedy, kým sa začnú budovať adresné projekty. Platí stále rozhodnutie pána Junického odkúpiť podiely späť za nominálnu hodnotu koncem roku. Bolo to zmiňováno již nitrát, je to stále aktuálne. Pozrite sa, pokiaľ bude taká situácia v spoločnosti, že to spoločnosť bude môcť robiť, tak ja si myslím, že nie je problém. V prvom rade je potrebné zarobiť tie peniaze, ktoré by sa vyplácali za odkúpenie balíkov. Určite nejaké bližšie informácie sa budeme môcť dozvedieť postupne. Samozrejme, všetko závisí, ako sa tá situácia v spoločnosti vyvinie. Momentálne vám neviem na tú otázku ináč odpovedať. Pokiaľ nie je viacero otázok, tak ja by som sa vám chcel poďakovať. Ešte samozrejme jedna pripomienka. Zajtra verejná prezentácia v Bratislave v business centre Aruba Galvaniho 7/D. Začíname 18. Budem tam prezentovať, čiže všetci, ktorí ste z Bratislavy, z okolia Bratislavy, ste srdečne vítaní. Budeme už pripravovať prezentácie na budúci mesiac, nakoľko je už koniec mesiaca, tak termíny samozrejme rozpošlem
ale nezabudnite, ako som hovoril, zajtra Bratislava, 8.9. stretnutie, spoločné stretnutie klientov Slovenska a Česka v Banskej Bystrici v hoteli Dixon. Teším sa na vás. Majte sa pekne, príjemný zvyšok dnešného večera. Pa, pa.